Get ready with me v Bratislave na oslavu. Teraz je Fragrance Skincare, ale toto je akoby prvá časť, lebo druhú časť budem akože malovať a ukazovať vám to oblečenie. A ešte vám ukážem akože ten príchod a všetko a čo tu robíme. Takže môžeme začať. A plus si dám také tetovačky, ja vám ich ukážem, ja som si ich kúpila v Jojoso. Oni tam majú hrozne pekné tetovačky, ja si iné tetovačky nekúpujem. Takýto škorpión, lebo ja som znamenie škorpión a ja sa strašne teším na moje národky. A toto je znamenie, nie je to znamenie, proste kvetinka, hej. Takže idem si umyť, klient ma tu, idem si umyť tvár, lebo ja som teraz stále, chápete, ja neviem koľko na ňu hodín, 10 hodiny. Je nejak 10:30. Takže my vlastne sme šli do Bratislavy preto, lebo rodičia robili nejaký festival v Inkebe pre nejakých policajtov. A akože, že my čo budeme robiť doma, tak proste, že ideme s nimi. A oni, že OK, tak ideme s nimi proste a dneska možno nedeľa. Dneska je ten festival, neviem, proste v Inkebe v Bratislave, tam, kde sa dá začať Československo má talent, možné všetko. A no a proste my sme včera boli akože na nákupoch, holi a vám všetko ukážem. To je asi v druhej časti, lebo, pardon, tri časti budú, hej. No a proste takto. A my dneska ešte ideme na tú oslavu mojej sesternice. Nechcem hovoriť presne meno, ale budeme ju nazývať, že Izabela. Hej. Takže Izabela. A ona akože má 15, hej. A ona už je to 9. a ona má práve dneska oslavu. A potom, hneď po tej oslave, my ideme na Kaliho, z tej Inkeby, aby sme všetko proste postíhali, hej, lebo proste to. A my keď tam pôjdeme, tak my pôjdeme na nejaký Kaliho, lebo tam je nejaká policajná akcia a môj tata robí to meso a proste oni tam bolo variť to meso a že dali by s nimi zmluvu, keby akože boli s nimi spokojní, tak 4 akože krát sú takéto festivaly. No a hneď po škole som šla domov, spravila som si úlohy a potom sme akože išli. Hej. Keď ste sa pýtali, toto je mega dobrá vec. Ja ju milujem, oni tam tiež v Jojoso samozrejme. To bol ten holík a ja to mala aj také scratch. Proste a včera som bola my sme nakúpili s mamou hneď od rána. Včera som to neskôr nastavala, ale moji rodičia už sú tam od rána, akože od 5. A moja sestra je chorá. A moja sestrnica tiež je chorá. Takže neviem vôbec zapojiť na tú oslavu. Možno len ja a mama. Nie tata, ja, brat a ešte možno babka s tetkom, neviem. OK, a vlastne teraz oni šli tam, ale my včera sme boli ešte na takých zrahoch, proste a nejakú zajčiacu Silviu sme mali hľadať, proste všetko. A my OK, že poďme do toho, no a tá sestrinicová kamoška, teraz nie tá Izabela, ale ja nechcem hovoriť to meno, ja neviem prečo proste. Mám 2 sestrinice, čo sú akože sestry, že tá staršia akože bude Izabela, tá narodinová oslava a tá mladšia bude Mila a to meno je jej Mila. Takže a s Milou sme šli a s nejakou svojou kamoškou. Ja vám jej meno, ale nechcem to hovoriť, tiež by to bolo nejaké. No a proste sme šli po tých trhoch a hľadali sme nejakú zajačicu. Hej. OK. To sme šli hľadať. Tak keď sme ju našli a všetko, tak ne, proste boli v knihici. A bavili sme sa o nejakých veciach a čítali sme si a proste rozprávali sme sa. Ona je vlastne 6, ona je o rok staršia ako ja.
Takže tak. Neviem, čo robil. A ešte, pardon, budú to 5 častí za celý tento deň. Mám ukážem tak. A také rové, že úplne odporúčam, no to tak dobre vyčistí tvár, akože reálne. Takže tak. No a potom sme boli v Primarku, ja som si kúpila v DMK toto, ale to, neviem, merunkové, neviem, mám to tu, ale zobrala som si tento, neviem prečo. Trošku pekne mi to vonia. Ešte si troška premijem tú tvár. No a proste tak. A keď sa mi toto stalo, tak potom ešte taký domov a ja som išla domov. A ja som šla teda vlastne k babke. A dneska mi jem 5 cupcakey, takže potom to idem asi 5 cupcakey, neviem. No a proste toto ja len robím. Nerobím len, že get ready with me. Ja to neviem povedať. Takže tak. Takže tak. A teraz vyzerám úplne nejak inak, lebo to vyzerá, ako keby som sa odličila, som fakt reálne, ja sa nemala, ja si dávam maskaru a niečo na pery, to vám potom ukážem. Potom mám, že Just Clear maskara, hej, to si dávam teraz, to vám potom ukážem. OK, druhé, to si dávam na tvár. Čo dávam na tvár ešte? Ja si dám toto. Ja si dám tak, je to divné, ale proste... Ja si dám to. Ja si dám toto, tak si to streknem, že... Nie tak, počkejte. Tak, presne, a toto je také biele a to je to. To je to úplne, že takto. Mne to zrají strašne peknú tvár ináč toto. Takú glossy. Toto vlastne bolo pôvodné mami, ale moja mama to nepoužíva. A dávala mi to, že proste len tak, hej, že úplne obyčajne. Môžem vám to vyskúšať? A ja, že mama, to je milujem. Ja som proste, a ja si to budem trašať. A ono sa... Tak. Troška, ja si to vždy troška premiem. Takto. Ono je to strašne také. A teraz mám takú glossy skin. A máme troška bojové podmienky, lebo sa líči na prírodnom svetu. Ale by to dobre. No. OK. Druhé, čo si ja vždycky dávam, je, že... si ja dávam. No. Ja si vždycky umývam zuby po tomto. A mi sa nechce. Ale dám si. Takže idem si umyť zuby s touto peknou kevkou a s týmito čiernou pastou. Ja milujem. Akože ona hrozne štípe, ale ja ju milujem. Ale trošku vám nenavidím. Akože. Ale no proste, čo spravíš, hej? Čo spravíš? OK.
OK. OK. Ideme na ďalšie. Ďalšie si vždycky dám toto. Ja viem, ale ja si to robím tak, že ja si to dám bodky, hej, a dám si to s týmto. To som si včera kúpila. A ja to milujem, lebo ono je to hrozne malé a úplne normálne pre ten prst. A ja nepotrebujem takú veľkú húbku, viete, akože na toto, hej, to je úplne obyčajné krémy si ja dám. No a proste takéto asi viem. To je také mini balíčky. Ping. Takže. Včera sa ma pýtali sestrnice, že či nie je na tej knižnici natočiť video. Tá Mila, hej? A s tou je kamoškou. A že akože čo vám šlibe? Ja nechcem. Také skúšky. No, pekne to. Mne ten krém strašne pekne vonia. No. OK. A ďalšiu vec. Máme, že stojím ešte takto, takže troška rozsúšiť. Mne sa páči, keď mám takúto skincare. Ale ja neviem, kde sa zapína z toho vodkyné svetlo. No. Teraz to vidieť troška. OK. Druhé, čo ideme robiť, a čo som si včera kúpila v Douglas, je toto. To milujem. Ja som si to včera kúpila, ja viem, ale to milujem. Ale pozrite sa. Oh my god. To je krém ináč. No, úplne klasicky, vidíte. Ja to milujem. Strašne pekne mi toto vonia. A mali posledné balenie, chápete? Takže to musím brať. OK. Druhé, predposledné. A vidíte, ja vždycky mám takýto hlas. Dobre, mám ho normálny skoro. Takže, čo si idem dávať? Idem si dávať túto guličku dolu. A to si myslím, že nemusíte tak vidieť, že? Takže takto. Strašne pekne mi to vonia. Horko. Ja neviem, prečo som si to kúpila, ale proste mi to hrozne pekne vonia. Takže dolu. Ja by som to mala voňať stále. OK, druhá vec. Teda, vec. Nie toto, kde to robia. Si mám ešte takýto, hej, úplne. Nech mám na tým milión asi. Strašne pekne to vonia. Moje meno to nevonia, ale mne to hneď vonia. Takže hej. Najlepšie bolo, keď sme boli piatok na telocviku. A proste babi, my sme sa tam voňali, hej, s týmito deodorantmi. A proste to tam tak zapáchalo a kamoška, že dirty. Ja hovorím, že čo? OK, a posledné, čo milujem, je aj toto, lebo Sol de Janeiro. A ono sa mi to, ja som si tam kúpila asi pred, neviem, pred letom a ja som to moc nepoužila a teraz mi to strašne vonia, neviem prečo. A strašne rýchlo sa to míňa.
ale ja si to vždycky potom ešte dávam raz, takže toto ešte som zabudla povedať tu Just a Clear Mascara. Pardon. No proste toto. A ono je to úplne, že toto môžete vidieť. Just Clear Mascara. Hej. Ja to nenávidím. Ale milujem to ináč. Nenávidím to, ale milujem to. Takže, a to si takto pekne opraví obočie. Hej, úplne ty si predstav, že je to skincare. Aha, jaké mám obočie ináč. Ja mám úplne proste. A ja sa takto pekne vylisujem. A ešte to troška. Takže toto bol už akože môj prvý make-up. Druhý si myslím, neviem. Takže toto bolo všetko. Takže idem spraviť aj druhú časť. A ahojte! Niečo som zabudla. Aha! Dúfam, že ste nezabudli. Bo ja hej. Ešte ja si idem dať toto, hej. Ale dám to asi v druhej časti, takže ahojte!